súboru Novej scény. Vítam medzi nami členku poetického súboru Novej scény, Kamilu Magálovú. Ruky poskávam, milostivá pani. Ale nie, treba, ja si na to nepotrpím. Nie? Nie. No tak Ja v tom som Kamila. Tak ja som Julius a môžete mi tykať, ja som zvyknutý. Ale nie, zostaňme radšej pri tom vykaní, je to noblesnejšie. No, vidíš. Tak, sadneme si. Prosím. Prečo sa na mňa tak dívate? Prepáčte, ale... Pripadáte mi, ako keby ste sa vrátili... Prinajmenšom zo zajatia. Pardon, ja som nechcel byť dotieravý, ale my sme tu nemali ženu ani nepamätám. Vážne? No, tak Di Barbora, Dočolomanský, Zelenaj, Kňažko, Filip. No a čo vás na mne zaujalo? Oproti takému Filipovi. Ten rozdiel, viete? Ja nechcem zabiehať do podrobností však, ale... Ale prečo len zabehnite? Áno, no tak... Ja by som to formuloval takto, viete, vy ste už, povedal by som, celkom iná kvalita. A pritom ja nesúhlasím so všeobecne vžitým názorom, že Filip by bol nejaká príšera. Ale prečo príšer? Náhodou Filip je milý, sympatický človek. No tak, milý, sympatický, je to človek. Vítam medzi nami členku poetického